Ja vás vítam pri ďalšom videu na tomto kanále. Možno ste si všimli, že kanál za tú dobu, čo tu nevychádzali videá, takže sa vlastne zmenil logo aj názov kanála a asi ste pochopili teda už, že sa nebudeme venovať čisto výsledkom Premier League alebo iných líg, ale prevažne klubu Tottenham, pretože možno ste si všimli, a ja som to myslím aj hovoril v nejakom z videí, že som fanúšikom Tottenhamu a radšej sa budem zaoberať tým samotným klubom, ktorému rozumiem asi najlepšie. Vidím do toho, poznám ten klub veľmi dobre a preto som sa rozhodol vlastne ten formát tých videí nejako zmeniť a natáčať hlavne videá o tomto klube. Samozrejme, budeme reagovať aj na nejaké výsledky zaujímavé napríklad, ale prevažne teda sa chcem venovať Tottenhamu. Pretože mal som to teda už v pláne pred začiatkom tej minulej sezóny, ale nejako ma počase prešla chuť a asi aj vidíte prečo. Pre fanúšikov Tottenhamu toto bolo veľmi náročné obdobie. Tottenham opäť skončil 17. a do posledného kola vlastne sa nevedelo, či Tottenham zotrvá v Premier League. A aj keď úvod teda bol rozprávkový, aby sme si to tak nejak zrekapitulovali, tak stalo sa to, že vlastne Ange Postecoglou aj napriek výhre Európskej ligy bol vyhodený. Ja si myslím, že to bolo správne rozhodnutie, pretože jeho výsledky v Premier League taktiež skončil 17. Takže určite zaslúžene bol vyhodený a taktiež jeho nejaké tréningové metódy asi neboli úplne v poriadku, pretože také zranenie hráčov, ktoré sa pretiahli aj do tejto sezóny, to sme dlho nemali. No a nastúpil na pozíciu trénera Thomas Frank, ktorého futbal nebol príliš pohľadný a bol to škaredý, ale zo začiatku to prinášalo výsledky. Dlho sme sa držali, asi 5 zápasov sme sa držali na 2., 3. mieste a aj po tom 10. kole stále sme boli v tej top 6, povedzme. Akurát potom sa to začalo rúcať a Tottenham začal padať ku dnu. Napokon bol Thomas Frank vyhodený a nahradil ho dočasný tréner Igor Tudor, čo vnímam ako ďalšiu obrovskú chybu, pretože Igor Tudor, na to sa aj môžeme pozrieť, vyhral len jeden zápas a to vyhral v Lige majstrov. Inak dokázala raz remizovať proti Liverpoolu a 5 krát prehrať. Z toho prehra, tady to môžeme vidieť, prehra s Arsenálom, prehra s Fulhamom, prehra s Crystal Palace, tady bola červená karta Mikyho van de Vena, katastrofálny výkon proti Atletico Madrid, ale tam je to hlavne chyba Antonina Kinského a Mikyho van de Vena. Remíza s Liverpoolom, napokon výhra s Atleticom Madrid a katastrofálna prehra s Nottinghamom Forest. A to viedlo k vyhadzovu Igora Tudora. A našťastie vtedy bola reprezentačná prestávka, takže vedenie malo nejaký ten čas. A zvažovali sa viacerí kandidáti a dokonca to vyzeralo tak zúfalo, že medzi jedným z kandidátov bol proste aktuálny hráč Tottenhamu Ben Davies. Keďže on na to kvalifikáciu má, môže trénovať klub a v tom čase bol zranený, mal vážne zranenie členka, mal to myslím nejako zlomené, tak sa zvažoval aj Ben Davies. Napokon však sa vedeniu podarilo získať toho najlepšieho trénera, ktorého by sme asi získali, a to je Roberto De Zerbi. Po príchode Roberta De Zerbiho sa to tak nejak zmenilo. Sice prvý zápas sme prehrali proti Sunderlandu,
nešťastný odrazený gól, ale zmenil mentalitu hráčov. Brighton nešťastná remíza, ale proste pozdvihol nás určite, lebo predtým to bola prehra za prehrou a po príchode Roberta De Zerbiho sa to zmenilo a dokázali sme vyhrávať. Parádny zápas s Aston Villou, remíza z Leeds, ale taktiež nemusela byť, bola tam zbytočná penálta Matisa Tella. Prehra z Chelsea, tam to je kontroverzný zápas, nebudeme sa k tomu vrácať. A napokon výhra s Evertonom, ktorá nás udržala v Premier League, pretože keď sa pozrieme, tak West Ham svoj zápas vyhral 3-0 proti Leeds a keby sme prehrali, tak zostupujeme my a nie West Ham. Stačila nám remíza, našťastie, vyhrali sme, čo je určite v poriadku a napokon sme sa udržali. Vedenie sa rozhodlo do novej sezóny vstúpiť tak, že začali míňať obrovské peniaze. A na to sa aj pozrieme, na nové prestupy, pretože doteraz je 23. júl a prišlo 6 hráčov. Môžeme sa na to pozrieť. Prišiel Andrew Robertson a Marco Senesi zadarmo. A to je veľmi zaujímavé, že Senesi, ktorého sledovala aj Barcelona, uprednostnil Tottenham a ja to hlavne vidím ako dôvod toho, že je tu Roberto De Zerbi. Ambiciózny tréner, ktorý nebude hrať len na nejakú top 4 alebo niečo také. Roberto De Zerbi bude chcieť vyhrávať trofeje. A to tí hráči, ja si myslím, že vidia a sú si toho vedomí a preto uprednostňujú nás pred inými klubmi. Takže dvaja veľmi dobrí hráči zadarmo. Jean-Paul Van Hecke za 60 miliónov. Je to trošku vyššia suma na hráča, ktorému končila zmluva vlastne o rok, ale je to Jean-Paul Van Hecke je naozaj špičkový hráč a v tom, čo chce hrať Roberto De Zerbi, tak je to jeden z najlepších hráčov, ktorého sme mohli dostať, pretože vidíme 3 góle, 3 asistencie, ale to nie je to podstatné. Podstatné je to, že on vlastne progressive passes, alebo vlastne progresívne prihrávky, tak Jan Paul van Hecke je najlepší zo všetkých stopérov vlastne v Premier League, čo sa týka progresívnych prihrávok a to presne Roberto De Zerbi vlastne požaduje od svojich hráčov, aby lákali na seba pres súpera a prihrávali dopredu alebo robili prihrávky cez viaceré línie. Potom prišiel Mateusz Fernández za 100 miliónov eur, alebo bolo to teda 85 miliónov libier. S týmto prestupom, keď sa udial, alebo než sa udial, tak ja som mal také pochybnosti, že 85 miliónov libier je naozaj veľa. Napokon teda, ale som to tak nejak pochopil, pretože Mateusz Fernández mal len 22 rokov, prednedávnom mal 22. Je to hráč do budúcna aj, ale zároveň prináša už aj nejakú okamžitú kvalitu do nášho stredu pola, kde doteraz typologicky takýto hráč, ktorý proste prihráva dopredu pravidelne a snaží sa tvoriť tie šance, my sme takého nemali. Bol tam Palíňa, bol tam Bentancur, ale Gallagher, ale ani jeden z nich není typologický Mateusz Fernández a presne takéhoto hráča vlastne sme tam potrebovali. A to ma vlastne privádza aj k ďalšiemu hráčovi a to je Sandro Tonali. Je to mega prestup, náš najdražší prestup v histórii klubu, 100 miliónov libier, alebo teda 95 plus 5 v nejakých bonusoch. A je to teda hráč, o ktorého sa zaujímalo viacero klubov. Vrátane Manchester City, Arsenalu, Manchester United, ale nakoniec si Sandro Tonali vybral Tottenham a myslím si, že aj vďaka tomu, že Tottenham aktuálne trénuje Roberto De Zerbi. Obaja sú z rovnakého mesta, myslím, ale to nemusíme rozoberať. 100 miliónov a získali sme hráča,
ktorý je naozaj na špičkovej úrovni, čo sa týka Premier League. Je overený Premier League, pretože za Newcastle tam odohral 2 celé sezóny plus nejakú polovicu, tady mal ten zákaz do konca sezóny za to stavkovanie. Taký škandál menší. Ale myslím si, že tento hráč veľmi dobre môže zapadnúť do vlastne systému Roberta De Zerbiho. A dokonalo sedí s tým, že čo vlastne má byť Mateus Fernández a Sandro Tonali majú tvoriť takú dvojicu, ktorú vysvetlíme si za chvíľku, ako vlastne to Roberto De Zerbi hral v predchádzajúcich tímoch. A ďalej prišiel aj Martin Dubravka. Špekuluje, je takmer jasné, že Vicario opustí Tottenham a odíde niekam do Talianska pravdepodobne. A jednotkou sa stane Antonín Kinsky, s tým, že teda Martin Dubravka je pre neho silnou konkurenciou, si myslím. A myslím si, že obaja budú mať nejako dostatok zápasov za tú sezónu. Taktiež Christian Romero opustí Tottenham po sezóne. Na konci sezóny sa stal taký incident, že vlastne v poslednom zápase, ktorý mohol rozhodnúť o zostupe alebo zotrvaní Tottenhamu v Premier League, tak Christian Romero sa rozhodol odísť do Argentíny, sledovať svoj starý klub, alebo klub, z ktorého vlastne prišiel do Európy. Napokon sa teda vrátil a zostal tam, ale vyvolalo to vlnu nespokojnosti fanúšikov Tottenhamu. Napokon je jasné, že Tottenham a Romero pôjdu každý vlastnou cestou a Romero pravdepodobne zamierí buď do Španielska alebo do Talianska. Aktuálne sa špekuluje o Barcelone alebo Inter Miláno. Van de Ven sa očakáva, že zostane, aj keď to počas sezóny tak nevyzeralo. Čo sa týka nejakých ďalších hráčov, Lukas Bergvall je nespokojný, ale tam proste v tej zálohe nebude priestor nebude mať ten herný čas, ktorý Lukas Bergvall chce. No, každopádne my si môžeme ukázať, ako toto som nechcel. Tak, tady to máme. Tady si môžeme vlastne vybrať nejakú formáciu, môžeme si ukázať, ako by to približne mohlo fungovať. Problém ešte, Tottenhamu je hrotový útočník ľavé krídlo. Na ľavé krídlo už sa opäť, ako aj minulý rok špekuluje, alebo hovorí sa o Savinhovi. Na hrot ešte teda nemáme nejaké žiadne relevantné možnosti. Takže naklikáme si to sem. Pravdepodobne to zloženie bude vyzerať takto. De Zerbi zvykol, hlavne takto, v Brightone nikdy nehral na troch stopérov, ale v Marseille už niekoľkokrát to urobil. A preto je zaujímavé sledovať, ako vlastne sa Roberto De Zerbi bude rozhodovať v prípade Tottenhamu. Pretože stoperov má dostatok. Prišiel Marco Senesi, máme Van de Vena, máme Van Hekeho, je zlý Ben Davies, Danso, proste je tady dostatok hráčov na to, aby dokázal Roberto De Zerbi vlastne poskladať aj trojčlennú obranu, ale je otázka, že či vlastne to vôbec vyskúša, pretože naozaj hráčov máme dostatok na každú nejakú pozíciu, preto vlastne aj tie odchody tých hráčov je extrémne veľa. Aj na to stopére stále je tam ten Romero, bol tam aj Dragusin, ktorý ale odchádza, na to sa ešte pozrieme na nejaké odchody, ale naozaj tých hráčov máme dosť. Tak, keď sa na to takto pozrieme, že toto by bolo také zloženie, dal som tam aj toho Savinha, ktorý ešte nie je istý, ale povedzme, že teda prestúpil. Tak, De Zerbi robí to, že vlastne vytvorí
tlak, alebo tlak, nechá, aby protihráč vyvíjal tlak na stopérov a brankára, ktorí sú zatiahnutí a hrajú na tesno s tým protihráčom a prihrávajú alebo musia byť pokojní pod tlakom, v pressingu, press resistant takzvané, a musia proste si prihrávať najlepšie na nejakého z tých bekov alebo do zálohy, kde by mal byť Sandro Tonali a Fernández takto vyššie. A čo najrýchlejšie vlastne prekonať tú prvú líniu, čiže útočných hráčov proti hráčov alebo súpera, a taktiež treba rýchlo prekonať tú zálohu. A tam by mal práve Van de Ven, alebo napríklad, to je jedno, niekto zo stoperov ľahko by mal prihrávkou prekonať vlastne útočiacich hráčov, ktorí ho budú presovať. A buď Tonali, Fernández alebo Beci by mali rýchlo prekonať aj tú vlastne zálohu a už vlastne štvorica hráčov podporovaná touto trojicou, povedzme, by sa mala vrhnúť do útoku vlastne a mať tam výraznú prevahu. Takže po zisku lopty by to vyzeralo, alebo v útoku by to vyzeralo približne takto. Roberto De Zerbi rád robí to, že jedného z krajných bekov dá do tej trojice, povedzme. Len v prípade, že tady je Tonali a nie je tu iný hráč, tak neviem, ako by to úplne vyzeralo, pretože malo by to vyzerať nejako takto. Vlastne Tonali by mal byť niekde tu. Vždy z tohoto double pivotu, z tých dvoch záložníkov, jeden by mal vždy byť pripravený prevziať tú prihrávku alebo byť takým oporným bodom. Konkrétne v Marseille dokonalý príklad Pierre-Emile Højbjerg, ktorý vždy vlastne sa tam ponúkal ako možnosť na prihrávku alebo taký oporný bod. To si myslím, že by mohol byť v Tottenhame práve Sandro Tonali. A Mateusz Fernández by mohol byť ten voľnejší. Konkrétne na príklade Marseille to bol Adrien Rabiot, ktorý mal väčšiu voľnosť a bol taký tvorivejší, behavejší. A Pierre-Emile Højbjerg tam bol ako tá poistka, ale veľmi dôležitý hráč, na ktorého smerovalo veľa prihráviek, keď sa nedalo inám prihrať, aby sa vlastne nestrácala lopta. Takto by to mohlo vlastne vyzerať v tom útoku a toto by mohla byť naša taktika. Taktiež ale môžeme počítať alebo povedať aj to, že by sa Roberto De Zerbi rozhodol hrať povedzme na tých troch stoperov, ale to už neviem, ako by teda s našim aktuálnym hráčským zložením nejakože vyzeralo. Pravdepodobne takto, s tým, že namiesto Madisona by tu bol Marco Senesi a vlastne vyzeralo by to nejako takto. Samozrejme, toto sa ponúka, pretože desiatku máme povedzme, že 3, zdravá je 1 a to je Madison, o ktorom vieme, že je náchylný na tie zranenia, takže kľudne je realistické, že to dopadne takto. Plus to je ten Gallagher, ktorý ale nie je typická desiatka. Roberto De Zerbi ho tam teda hrá, ale nie je to Madison, Simons ani Kulusevski, takže pravdepodobne by to mohlo vyzerať aj takto. V tom prípade by sa nemusel tlačiť vlastne žiadny z bekov do tej pozície stopéra a počas útoku by to povedzme mohlo vyzerať opäť veľmi podobne, s tým, že beci budú vyššie. V prípade Kudusa neviem, Poros sa skôr bude tlačiť asi do toho priestoru pre 16, keďže jeho schopnosť vystreliť je veľmi dobrá. Pravdepodobne by to vyzeralo nejako takto, povedzme. A vlastne snažili by sa o to isté, akurát pri rozostavení 3-4-3 je to trošku väčší rozdiel. Ono vlastne vo finále pri útoku, povedzme, v útočnej fáze, tak je to rozostavenie sa mení vlastne aj z tej základnej 4-2-3-1 na niečo
3-1-5-1. Proste väčšina hráčov, toto je tá petica, ktorá je v tom útoku. Ten jeden to je Solanky alebo hrotový útočník. Jeden záložník to bol Pierre-Emile Højbjerg v Marseille, u nás to bude pravdepodobne Tonali a trojica obráncov, či už vlastne Bitej bol Udogi a tady na miesto, povedzme takto, na miesto Senesio by tam bol ten Madison, tak to je vlastne jedno, ale mení sa to v útočnej fáze presne na takúto formáciu 3-1-5-1. Je to veľmi ofenzívne, ale pozor, pri tejto taktike Roberta De Zerbiho sa môže stať aj to, že pri zlej prihrávke jednoho zo stopérov presne v tejto situácii, teraz si nevšímajme ten vrch, kedy sú stopéri veľmi natesno z brankárov a vlastne lákajú na seba ten pressing a prihrali by zle, tak vlastne takmer vždy je to istý gól, pretože brankár je vybehnutý a tiež je pripravený na kombináciu. To je aj dôvod, prečo Guglielmo Vicario pravdepodobne upustí Tottenham, pretože jeho hra nohami nie je na tom dobre a Kinsky aj Dubravka vlastne sú o mnoho lepší. Myslím si, že Dubravka tady má aj navrch, čo sa týka shotstoppingu, čiže proste v nejakých ťažších zápasoch si viem predstaviť, že práve Dubravka nastúpi do zápasu. Tak a teraz ako posledné, lebo už celkom dlho to natáčam, takže pozrieme sa ešte ako poslednú vec na nejaké odchody, pretože aj tieto sú, ja si myslím, že veľmi dobrý biznis, čo sa týka zo strany Tottenhamu, ale nemám problém vlastne ani s jedným. Alejo Velis, ktorý poriadne za Tottenham ani nehral, odchádza za 9 miliónov eur, nemám čo, to je veľmi dobrý predaj. Bissouma zadarmo, ako sme očakávali, ale to je v poriadku. Dragusin odchádza na hosťovanie do Fiorentíny za 1,5 milióna s tým, že je tam opcia na kúpu 20 miliónov, takže vlastne ho predáme za nejakých 21,5 milióna eur, čo je veľmi dobré, keďže prichádza približne za 25. Alfie Devine, ktorý myslím si, že toto bola najlepšia príležitosť, ako sa vlastne zbaviť za 7 miliónov eur, s to absolútne súhlasím. Luka Vuškovič, tady je to také, veľa ľudí si ho chcelo nechať, ale on hral len v Bundeslige, hral len v trojčlennej obrane a tam teda vynikal, ale je to Bundesliga, nie je to Premier League a my sme vlastne za takéhoto hráča, ktorého sme kupovali za nejakých 10 miliónov eur, sme vlastne dostali 54 miliónov plus je tam, myslím si, že určite je tam 20% klauzula o ďalšom predaji, čiže z ďalšieho predaja bude tých 20% zisk Tottenhamu. A neviem, či tam nie sú ešte nejaké bonusy, myslím, že tam ešte niečo je. A tým pádom vlastne to dorovná kompletne vlastne tých 60 miliónov za Van Heckeho. Myslím si, že toto bol veľmi dobrý obchod. A ďalší, asi najmenej som s tým spokojný, je Will Lancashire, ktorý mal potenciál, videli sme ho v akadémii, kde dal 32 gólov, potom na hosťovaniach niečo tam dal, je to proste ale hráč, ktorý ešte nie je hotový, ale my sme sa rozhodli predať za 11,7 milióna, čiže 10 miliónov libier plus ďalších 10 miliónov libier sú bonusy, čiže vo finále, ak sa tie bonusy naplnia, tak tých 20 miliónov libier plus taktiež 20% na klauzula o ďalšom predaji. Je to dobrý deal, ale pri aktuálnej núdzi hrotových útočníkov v Tottenhame by som viac uvažoval o tom, či by som mu nedal tú šancu, pretože Solanke a Richarlison nehrali dobre, Solanke je katastrofálny hráč, ja ho rád nemám, ja ho v Tottenhame vidieť nechcem, bohužiaľ. Pravdepodobne ho uvidíme, on je totiž to ešte viac zranený než Richarlison a Richarlison aj kombinačne napríklad nie je taký dobrý, ale aspoň vie nájsť tú pozíciu, z ktorej ten gól dá, vie sa tam dobre postaviť, na hlavičky je dobrý, Solanke nevie hlavičkovať, on sa nevie dostať do tých situácií, chrbtom k bráne je otrasný absolútne, na neho letí nejaká dlhá lopta, to znamená, že ju stratí vždy, takže taký je môj názor na Solankeho.
Ja ho nechcem vidieť v Tottenhame. Dúfam, že toto bude jeho posledná sezóna v našom drese. A Richarlison, tak tomu končí zmluva o rok, takže pravdepodobne ak zostane, tak ho už neuvidíme, pokiaľ sa niečo nestane a nerozhodnú sa mu ju predĺžiť. Takže proste hrotový útočník je problém a my sme sa vlastne zbavili talentu, ktorý možno mal potenciál na to byť aspoň polovične tak dobrý ako Harry Kane. Tak. A to je z mojej strany všetko. Plánujem ešte teda natáčať pravidelne a vydáme video, čo sa týka nejakej predsezónnej prípravy, keďže jeden zápas už odohral, nechcel som to tlačiť do tohto videa, keďže už aj tak to bude dosť dlhé. A taktiež sa plánuje iný formát obsahu, čo sa týka Fantasy Premier League. Takže dúfam, že vás to bude baviť. To asi nebude pre takú širokú skupinu ľudí, ale myslím si, že by to mohlo byť celkom zábavné. No, to by bolo pre dnešné video všetko. Ja vám ďakujem, že ste to pozerali až do konca a majte sa pekne.